Nie, nie, to už je dobré z rána. Je to čerstvé. Dobrý. Čo je? Ale čo je, dámy, čo je? Užívate si pohľad na vášho výnimočného, jedinečného pána riaditeľa? No tak prosím, kochajte sa. Výstavnými parohami. Dobrý deň. Doktor Mišiak, ja ich na rozdiel od vás mám aspoň výstavné. Zatiaľ, čo vy máte drobné, zakrapatené rožky, tak si dávajte bacha, aby som vám ich úplne nespílil, dobre? Neposmievajte sa mu, doktor Mišiak. Nie náhoda pána riaditeľa, veľmi ľúto. Chudavši. Poďte, pán riaditeľ, Lucia, poďte. Chodte už, áno? Chudáčik, ja ti dám také chudáčika, ty. Čo ty, Vilma, čo? Ty nemáš žiadne sarkastické poznámky na moju adresu? Hm? Ja neviem, o čom hovoríš, Marek. No, ale prosím ťa, nepretváruj sa. Hlavne ma do paru ma neľutujú, radšej sa mi posmievaj, áno? A čo, keď mi ťa je úprimne ľúto, Marek? No, tak sa choď vyhrevať niekde do kuta a predo mňa predstup znovu tá istá arogantná, cynická, drzá Vilma. Tvoj súcit mi je teraz na dve veci. Ale ja už nikdy nebudem tá istá. Mali sme mať dieťa, ktoré nie je. Za Soňou si mal mať dieťa, ktoré vlastne tiež nie je. Tak to nehraj predo mnou, že ťa to nebolí, pretože ťa to musí bolieť. A veľmi. Sonička, tichučko, Marek, tichučko. Ty mi nič nehovor, áno? No, žiadne ospravedľovanie sa ani sypanie si popola na hlavu. Nemám teraz náladu. Marek, ja som vedela, že si takého úžasného chlapa, ako si ty, vôbec nezaslúžim. A nikdy si neodpustím, že som naše spoločné tajomstvo prezradila Janiho mame. A je úplne jedno, aký som na to mala dôvod.